Zdravím, moje meno je Martin, my sa momentálne nachádzame vo východoslovenskej galérii. Viete nám priblížiť, o čom je dnešná akcia? Dnešná konferencia alebo seminár je vlastne ukončením jedného dlhodobého projektu, ktorý British Council realizoval na Slovensku. Nadácia Ecopolis, z ktorej vlastne ja som, spolu s British Council pripravila takú dvojdňovú akciu, ktorá sa týka životného prostredia mesta, jeho obyvateľov. Čiže celé 2 dní sú vlastne venované týmto 3 témam alebo takému prieniku týchto 3 tém. V rámci tých akcií sú workshopy, sprievodné akcie, vychádzka do Košíc, okrúhly stôl a všetko to vlastne spája spoločne tá téma životné prostredie, občania, obyvatelia mesta, mesto a komunikácia. Tento projekt vznikol v rámci workshopu, ktorý sme spolu organizovali s British Council, s mestom Košice. Tento projekt by mal priniesť priamo do centra nášho mesta súčasné umenie, atraktívne a neformálne diskusie, otvorené fóra. Tento objekt by mal slúžiť na komunikáciu s verejnosťou. Čo si myslíte pod pojmom občianska participácia? Tak na Slovensku nič. Myslím si, že v každej demokracii je veľmi dôležité, keď ľudia majú možnosť povedať, čo si myslia o danom probléme, majú možnosť predstaviť svoje očakávania a takisto v každom meste a v každej obci je dôležité, aby povedali, ako sa chcú zapojiť do vecí verejných. Should be able to say publicly how they would like to improve their everyday lives. One example. A existuje aj taká web stránka, kde môžete dať taký tzv. Inzerát v takom znení, že ak mi 2-3 ľudia prídu pomôcť túto sobotu, tak pôjdem vyzbierať odpadky na tú a tú stranu Temže. Takže takto funguje to zapájanie. If 2 or 3 people will come with me. Myslíte si, že Košice ako kandidát na Európske hlavné mesto kultúry majú šancu uspieť? Tak na túto otázku primátor mesta Košic nemôže odpovedať ináč ako že áno. Ja by som chcel odkázať občanom, že ten boj vlastne bude trvať až do augusta budúceho roka. Sice máme tu na prvé kolo v decembri tohto roku, keď počet uchádzačov z 10 sa zníži na 3-4 najvážnejších. Ale počas tých mesiacov, ktoré zostávajú do rozhodnutia o titule Európskeho hlavného mesta kultúry, by som ich chcel vyzvať, aby sa nebáli prispieť a zapojiť sa do prípravy tohto projektu.